Čaute ľudia, dneska vás víta The Freaking Best Gamer a dnes hráme zasa paintballový server na Counter-Strike, volá sa gameterrority.eu a práve ho ideme začať. Dáme si teroristov, tento najviac baví a môžeme ísť. Máme tu speed zdarma, alebo som VIP, neviem, zdarma. Sme vyhrali zase. Bo sme 2 proti 1. Mohol som si vybrať. Ale čo už. Takže ideme ho killnúť, toho cigánka. Tak. A fuck. Takže môžeme ísť znova. Dobre, ale ideme teraz inak. Mal som môjho kamaráta. What the fuck? Za toto bude killing day. Au. Tik tak. Taktik. No čo? Boxer veľký pes. To je... Není môj kamarát. Ja som ho chcel killovať. Ale nevadím. Takže v hre môžeme používať iba MSG. Ostatok je všetko zakázané. A ja vyhrávam. Nie, ja nevyhrávam. Náš tým vyhráva. Keď neviem, akého zázrakom asi mňa. Že majú vôbec takéhoto dobrého hráča. Shit. Fire in the hole. Prepačte, ak do mikrofónu fúkam. Potrebujem si kúpiť nový mikrofón. Takže ak mi dáte odber alebo like, alebo si pozrite vôbec toto moje video, tak sa tu budem ďakovať za to, že ste si vôbec pozreli. Takže takto. Dobre. Ideme na to. Asi mám wallhack, neviem, zapnutý. Toto nepozerám. Ne, boxer, veľký pes. Oh. Aha, ja som s ním... Oh. Jaj, no, dobré, nevadí. Ja som vyhodil to zbranie, to nevadí. Dobre, to nevadí. Seš mŕtvej. Dobre, 4:1. Dobre. Že tak. No, poďme už hrať radšej. On sa vôbec nepozerá okolo seba, tento. Cigáň. Si on nehrá, hrá za ako keby počítač hral. Ne. Ne, ja som sám. Takže mám ho. Neviem. Som sám. Prečo ja sám vždy musím byť? A oni nie. Ale nie. Odraz nespievam, ja viem. 9:1. Som toho ja dobrý.
Dobre. Som späť. Dobre, takže mám už 12:2. Ups. Si nedobré, nevadí. Fuck. Close. Nevadí, odišiel som. Si čo nastaviť. Aha, Edit KF. Night Vision on Edit K. N. To som sa teraz prečítala nejaké N-ko. No dobre, takže ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.